Obavy sa naplnili, je to podvod. Klienti autoreklamy doplatili na svoju dôverčivosť. Dodnes nedostali sľubované peniaze za to, že budú nosiť reklamné nálepky na svojich autách. Prípadom sa zaoberá obchodná inšpekcia aj daňový úrad. No a po dnešku už aj polícia. V bratislavskej centrále firmy sme ani dnes nikoho nenašli. No a na tomto mieste dokonca chýba aj ich zvonček. Podľa nášho zdroja mala firma v týchto priestoroch zmluvu len do konca tohto mesiaca. Už minulý týždeň sa však zbalili a odišli, vraj zo strachu pred podvedenými klientami. Tu si už niektorí povedali, stačilo. Porušili kancelárie, vôbec s nami nekomunikujú. Dneska som podal trestné oznámenie na policajnom zbore v Leviciach. Tento pán však nie je jediný. V najbližších dňoch to plánujú urobiť aj ďalší. Boli podané 2 trestné oznámenia vo veci podozrenia z podvodu na firmu zaoberajúcou sa autoreklamou. Prípad rieši aj obchodná inšpekcia. Keď chceli urobiť kontrolu vo firme, nikto kompetentný nebol. Preto majiteľovi odkázali, aby prišiel na kontrolu osobne. V prípade marenia výkonu kontroly SOJ využije všetky možnosti na predvolanie pána konateľa. Ak bude treba, tak aj v spolupráci s políciou. Majiteľovi firmy sa totiž nevedia dovolať ani jeho vlastní zamestnanci. Tí zrejme podobne ako klienti nedostanú svoje výplaty. Generálny prokurátor už dal po ňom ako pátranie, takže nevieme, čo máme robiť, rozumiete? Generálna prokuratúra sa predmetnou vecou nezaoberá. Hovorca autoreklamy nám v telefonáte ďalej povedal, že televízii JOJ predá exkluzívne video. Tam sa jednalo o meranie kilometrov, občerstvenie a tak ďalej, odovzdávanie auta. Veď si ho pozriete, poviete a koľko ste ochotní za to zaplatiť. Na dohodnutom stretnutí sme však zistili, že ide o predĺženú verziu videa, ktoré je na internetovej stránke autoreklamy. To však ešte nie je všetko. Hovorca, ktorý už v autoreklame údajne podal výpoveď, nám video chcel predať a teraz počúvajte dobre, za 150 000 korún. To je fakt malá cena za to, hovorím. Vy budete mať z toho sledovanosť a budete môcť ten materiál použiť koľkokrát len chcete. Diana Pavlisová, Darius Haraxin, televízia JOJ.